Abriho center a Šimončičovú hlavičku. A je tu ďalší gólový moment, ktorý prichádza po rohovom kope Tomáš Vesenický. A už je z toho dvojgólový náskok proti zatiaľ 100% dunajskej strede. Aktuálne štatistiky hovoria jasnou rečou. V slovenskej Fortuna lige hrá 43,7% hráčov, ktorí môžu svoju krajinu reprezentovať vo vekovej kategórii do 21 rokov. Medzi nimi v poslednej sezóne aj v základnej časti vyskočili také mená ako Christian Herz, Robert Boženík alebo Dominik Greif, ktorí pravidelne nastupujú na zápasy slovenskej Fortuna ligy a už teraz predstavujú obrovský potenciál nielen pre slovenskú 21-tku, ale aj v budúcnosti pre slovenskú reprezentáciu. Smetok pred trenčianskou bránou a Boženík vyrovnáva. 74. minúta. Žilina Trenčín 2-2, hostia vyhrávali iba 3 minúty. Príbeh ligy je teda naozaj mladý a dravý a to pozitívne, ktoré vidíme v lige, sa prejavuje aj následne v hráčoch, ktorí už nepôsobia v slovenskej Fortuna lige. A ešte pred 2 rokmi sme ich mohli vidieť na slovenských trávnikoch. Príkladmi takýchto hráčov sú Milan Škriniar, hráč Interu Milano, či Stanislav Lobotka, ktorý momentálne hráva španielsku Primera División.